chcem sa spýtať, že či vy ako súčasný autor pôsobíte nejak proti súčasnému systému kapitalizmu? Aha. Ja sa označujem najradšej ako človek, ktorý je hyperkritický, to sa neoznačujem, tak ja tak ma označujú. A asi najpresnejšie pre mňa je, že som anarchizujúci prozaik. Anarchizujúci. Neviem si predstaviť, že by som sa k niečomu hlásil, ale som anarchizujúci. Teda vaše tvorbe sa to dá akože nájsť nejaké také... Že nebojte sa, že raz môžete byť aj vyoznačený za nejakú mlčiacú väčšinu v kapitalizme? Neviem. Nemám pocit, že moje knihy sú v tomto zmysle, v akomkoľvek zmysle konzekventné z realitou, ktorú žijeme. A viac menej si nemyslím, že žijeme niečo horšie ako v minulosti. Je to buď také isté zlé, alebo také isté dobre. Ono sa to obmienia, ale vždy je na čo poukazovať. Že vy ste kritický v tej svojej tvorbe voči? No, myslím si, že áno. Dobre, ďakujem. Dobrý.